Bratia, milé sestry, ďakujem za tento priestor, že môžem aj na tejto pôde odprezentovať takú praktickú pomoc a službu. A je to pomoc, projekt Pomoci si v mojom srdci, ktorý nebol nejako plánovaný. Možno niekedy tvoríme veci, ktoré sú plánované, ktoré si vopred nejak určíme ciele. Ale keď som tak rozmýšľala o tom, že vlastne ako uviesť tento projekt, tak bola to vec, ktorá nebola plánovaná, ale reflektovali sme na aktuálnu situáciu. A keď je tu téma o jednote, o ekumenizme, o takom spoločenstve cirkvi, tak vlastne v tej pomoci Ukrajine, postihnutej vojnou, a vznikla taká jednota aj čo sa týka pri tomto projekte Si v mojom srdci. Pretože, ako vieme, teda vypukla tá vojna a viacero, nielen organizácií, ale aj cirkev sa rozhodla nejakým spôsobom pomôcť tým, ktorí utrpeli trpeli to voľno a prichádzali práve aj na Slovensko. A tak sme sa stretli na hraničnom priechode vo Vyšnom Nemeckom a vlastne sme rozbiehli nejakú pomoc. Stretla sa tam evanjelická diakónia, diakónia reformovanej cirkvi a takisto naša nezisková organizácia Remedia, reformovaná misia a diakónia. A v zastrešenie teda ekumenickej pastoračnej služby ministerstva vnútra a takisto aj ústredia ekumenickej pastoračnej služby. A vlastne, keď sme už takto boli na tej pôde a jednoducho veci sa vyvíjali veľmi rýchlo. A nikto neriešil, že tam ide o nejakú spoluprácu, ale bolo potrebné asi z toho nášho hľadiska, tých, ktorí sme boli v tom teréne, medzi tými ostatnými organizáciami nejako sa odčleniť, nejak možno byť jednotný. Tým, že sme mali jeden cieľ a nejako sme chceli teda spolu pomáhať, tak sme tí, čo sme boli v tom teréne, mali takú potrebu dať to pod jednu hlavičku. Dať tomu nejaký spoločný názov, mať možno jednotné vestičky pre dobrovoľníkov. A preto si myslíme, že to bolo aj také vnuknutie od Pána Boha, lebo jedného dňa sme tak sedeli na hranici, to vidíte priamo z terénu, bol to ešte pôvodne teda stan evanjelickej diakonie a tam sme sa stretávali, to bolo jedno stanovište, kde sa stretávali dobrovoľníci a všetci tí koordinátori tejto služby. A jednoducho sme tam sedeli a rozmýšľali, ako ďalej posunúť túto službu, ako ju zastrešiť. A tým, že sme zažívali veľa takých zázračných stretnutí v tom kontakte, osobnom kontakte s prichádzajúcimi Ukrajincami a veľakrát sme cítili, ako keby tí ľudia, ako keby ich Pán Boh priamo posielal, že nám boli nejako blízki, že sa dotkli nášho srdca. A preto sme si práve vybrali ten názov Si v mojom srdci. A spojili sme sa tieto organizácie a jednoducho sme sa rozhodli pomáhať vo viere Božie požehnanie a s takou nádejou, že teda má to zmysel táto pomoc. A možno to bolo aj tak do budúcna myslené, že jednoducho, áno, teraz sú to títo utečenci z Ukrajiny, ľudia z Ukrajiny, ktorí prichádzajú, ale stále sú medzi nami ľudia, ktorí potrebujú našu pomoc. A my nevieme, dokedy budeme pomáhať týmto ľuďom a kedy nám otvorí Pán Boh zase ďalšie dvere pre pomoc iným. A stále sú tu ľudia, ktorých nám Pán Boh bude dávať na srdce, ktorí potrebujú práve našu pomoc, ktoré potrebujú naše vypočutie, našu blízkosť, našu prítomnosť. Som rada, že môžem teda nadviazať aj na tú predošlú prednášku. A takto postupne sa teda za pochodu formoval projekt Pomoci si v mojom srdci. A najprv to bolo, zastrešoval pomoc prichádzajúcim Ukrajincom na hraničnom priechode Vyšné Nemecké.
Potom do toho sa pridali terapeutické tábory pre deti policajtov z Ukrajiny. A takisto bol tam aj taký projekt zbierky Darček krabici od Topánok. A viac menej teraz už budú len také prezentácie fotiek. Nie je všetky veľmi dobre vidno, žiaľ. Ale sú to prezentácie alebo zábery priamo z hraničného priechodu. Žiaľ, dnes tu zastupujem túto platformu sama a bola teda spolupracuje s nami aj policajná duchovná Janka Tabačková a takisto koordinovala službu za evangelickú diakoniu Lucka Martonova na hranici a s nimi vlastne pokračujeme ďalej aj pri príprave tých ďalších projektov a teda hlavne tých terapeutických táborov. A veľmi som vďačná za spoluprácu s Úradom ekumenickej pastoračnej služby, ktorý dnes tu aj zastupuje riaditeľ Milan Petrula. Je tu prítomný a som rada, že aj tu medzi vami sú ľudia, ktorí slúžili priamo ako dobrovoľníci na tom hraničnom priechode a možno keď bude priestor, tak si vieme nejako ešte pozdieľať tie skúsenosti, lebo je to obohacujúce počúvať aj tých dobrovoľníkov, ktorí tam mohli prísť, pomáhať a zažívať tú situáciu. Bolo to veľmi aj pre mňa obohacujúce sledovať to, ako ten spoločný cieľ, pomôcť tým trpiacím, spája naozaj rôznych ľudí. A my sme sa tam stali takým lievikom aj humanitárnej pomoci. Prichádzali veľké dodávky zo zahraničia, z rôznych iných organizácií, nie len cirkevných, ale z rôznych združení či inštitúcií, ale aj jednotlivcov. A nejak stále to veľa vecí skončilo práve aj u nás. A my sme mohli ďalej posúvať, lebo oni prišli na ten hraničný priechod a nevedeli, čo ďalej s tým. Takže my sme to vedeli ďalej posúvať aj teda tým, ktorí prichádzali, alebo aj cez hranice ďalej na Ukrajinu, alebo už aj do tých priestorov, kde boli ubytovaní Ukrajinci tu na Slovensku v rôznych cirkevných zboroch alebo v rodinách. A tým, ako som spomenula, tá spolupráca s ekumenickou pastoračnou službou umožnila to, že my sme mali priamo prístup, no nie je to veľmi vidno, ale je to, sú to fotky zo stanu v colnom priestore. Čiže my sme, naša služba, naši dobrovoľníci boli ten prvý kontakt a s prichádzajúcimi utečencami. A možno je to aj taká, teda pre nás to bolo aj privilegium, ale tým, že sme aj cirkevné organizácie a sme mohli podať aj takú inú pomoc tým ľuďom. Mohli sme sa pozerať na nich inými očami, očami viery, očami pomoci, očami lásky. A myslím si, že to je veľké plus, čo sa toho týka a tí ľudia to cítia. Ďalším takou výhodou toho prvého kontaktu bolo aj to, že mnohých, či už matky s deťmi, alebo tých starších ľudí sme vedeli práve nejak im sprostredkovať ubytovanie také pohodlnejšie, nemuseli cestovať do tých veľkokapacitných centier, ale mohli sme ich priamo navigovať na cirkevné zbory a mohli mať trošku ten taký komfort, ktorý potrebovali a jednoducho bola to taktiež aj výhoda toho prvého kontaktu. Čiže to také láskavé prijatie, mnohokrát aj modlitby za tých ľudí, vypočutie, povzbudenie, ale aj tá praktická stránka tejto pomoci. A táto naša pomoc vlastne tam poskytovala nielen tu teplý čaj a kávu a nejaký balíček potravinový. Pre deti to boli aj hračky a takisto aj iné rôzne veci, či nejaké oblečenia alebo nejaké také najdôležitejšie veci a potreby. Veľmi tu chcem zdôrazniť aj pomoc dobrovoľníkov, bez ktorých by sme túto prácu nemohli robiť.
A ja to nemám nejak, nestihli sme to ani spočítať, že koľko dobrovoľníkov sa vystriedalo. My sme pôsobili na hranici vo Vyšnom Nemeckom takmer 3 mesiace nepretržite od februára, v podstate týždeň potom, čo v tom prvom týždni, ako začala vojna, ako vypukla vojna. Postupne sme vlastne prichádzali na tú hranicu a boli sme tam do konca mája. Mali sme 4 stanovištia, teda 3 priamo v tom colnom priestore a potom ten zelený stan, ktorý tam bol. A na začiatku to teda išla služba non-stop, sme sa striedali v tých 12-hodinových zmenách. A teda bola aj teda celodenná služba a potom nočná služba. A bolo to náročné, keďže to bola zima a aj tie nočné služby tam boli v mraze a mnohí to vedia povedať. A taká zaujímavá skúsenosť bola to, že keď som tak prišla na ďalšie ráno a sa pýtam tej nočnej služby, že či to nebolo veľmi náročné, tak bolo, áno, ale jednoducho neľutujú, že prišli, že to bola obrovská skúsenosť a urobili by chybu, ak by nedošli, lebo by sa ochudobnili o túto skúsenosť. Čiže je to tak, že keď dávame, veľakrát aj my sme obohacovaní práve tým. Tu na fotkách vidíte aj to, ako sa zapájali aj táto jedna fotografia je tam aj z cirkevného zboru v Paline, kde sme mali takú tiež takú základňu humanitárnej pomoci a tam sa vytvárali, robili sa balíčky aj potom na hranici z tých vecí, ktoré nám tam poprinášali, čiže tam bola nejaká voda, niečo sladké, bagetka. Takisto Združenie reformovaných žien nám pripravovali každý deň okolo 300 bagiet, rohlíkov alebo sendvičov, čiže dennodenne nám donášali ručne mastené a urobené také chlebíky. Čiže zapájalo sa naozaj, táto pomoc si v mojom srdci zastrešovala široké spektrum organizácií, ľudí, pomoci. A preto o tom ťažké povedať tak narýchlo, lebo je tam toho veľa, ale teda aj tu je taká skupina, teda taká koláž dobrovoľníkov, ktorí boli z rôznych cirkví, evanjelickej, osborského vierovyznania, a reformovaní a neboli len zo Slovenska, ale boli z rôznych kútov sveta, Nemecka, Ameriky, Španielska, naozaj bola tam zmes rôznych ľudí, rôznych vierovýznaní. A je to možno také pekné, ak sa nesnažíme niečo cieľene budovať, ale vznikne to tak prirodzene. A to je čaro toho tej jednoty. Keď tí ľudia neriešia nejaké rozdiely, ale idú za tým spoločným cieľom. A ďalšia taká vec možno, a na tej hranici bola to, že prichádzali malé deti, ktoré častokrát sa tak dotýkali srdc ľudí. A viem, že na mojej prvej službe som ešte potom odviezla mamičku s 15-dňovým bábetkom do cirkevného zboru práve v Paline. Čiže to bolo taktiež náročné, ale oveľa ťažšie možno bolo to, keď prichádzali aj starí ľudia. Aj tu na fotke je 92-ročná pani a pre mňa bolo možno ťažšie to, ako tí starí ľudia, ktorí možno chceli si v pokoji dožiť ten život, vybudovali si niečo svoje, nahromadili si svoj domov a museli utekať. Takže toto bolo možno ešte také ťažšie. Takže to bolo prvé projekt pomoci, projektu Si v mojom srdci, tejto platformy, teda tie 3 mesiace spoločnej služby a pomoci na hraničnom priechode vo Vyšnom Nemeckom. A keď sa už postupne tá situácia ukľudňovala a už vlastne sme neboli tak potrební v tom prvom kontakte, tak sme sa rozmýšľali, že teda čo ďalej budeme robiť. A jednoducho, aj vďaka práve aj tej pomoci s ekumenickou pastoračnou službou prišla myšlienka nejak zorganizovať terapeutický tábor pre deti, ktoré žijú na Ukrajine, sú deťmi ukrajinských policajtov a mnohé z nich sú už polosiroty alebo siroty, alebo majú práve tých rodičov na fronte.
A tak v spolupráci s ukrajinskou políciou sme vlastne začali organizovať a realizovať tieto tábory. A aj vďaka sponzorom, lebo taký tábor niečo stojí a to bola možno taká otázka, ale to, ako svedectvo môžem povedať, že sme išli do toho s takou vierou. Ak Pán Boh chce, aby sme robili do toho, tak On sa postará o tie financie a nebude problém. A keď nám dali, teda jedna organizácia nám neodpovedala na podaný projekt, tak sme sa rozhadzovali siete ďalej a vďaka podpore aj Evangelickej cirkvi, Reformovanej cirkvi a organizácii Človek ohrození sa nám podarilo nazbierať peniažky dokonca nie na jeden tábor, ale rovno na dva. Takže v novembri sme zorganizovali prvý tento tábor pre ukrajinské deti, kde bolo 15 detí z Ukrajiny, prišli na 7 dní. A teda keď hovoríme o tom, že je to terapeutický tábor, tak sme zahrnuli, naozaj sme sa snažili ten program urobiť čo najpestrejší, aby... Lebo každý človek sme jedinečný. Každý potrebujeme niečo iné, v čom sa cítime dobre, kde sa uvoľníme. Niekto je športový typ, niekto je skôr taký kreatívny. Takže sme sa naozaj snažili tak urobiť ten program čo najpestrejšie. Navštevovali sme mnohé miesta na Slovensku. Prírodu, pamiatky, technické múzeum. Ale takisto súčasťou týchto táborov, neoddeliteľnou súčasťou je aj zvestovanie Božieho slova. A tak sme každý večer mali taký čas, kedy boli hovorené biblické príbehy, kedy sme sa aj modlili. A jednoducho tu na fotke, to je z prvého tábora, je to posledný deň, sme boli na Vinianskom hrade a mali sme tam tiež takú záverečnú pobožnosť a táto Janka Tabačková tak dávala každému dieťaťu požehnanie na cestu domov, keď sme ich vysielali späť domov. Takže je to naozaj, si myslím, že z toho pohľadu nášho kresťanského také privilégium, že môžeme dať pri tej aj takej psychologickej pomoci, kedy boli s nimi aj osobné rozhovory a nejaké také práve aj vypočutie, čím si prešli, čo prežívajú a pozbudenie, že im môžeme dať možno taký hlbší rozmer tej pomoci. Navštevovali sme naozaj v spolupráci s ekumenickou pastoračnou službou sme navštívili aj hasičov, teda policajtov, boli sme na policajných koníkoch, čiže to je tiež taká forma terapie. Čiže takisto sme navštívili aj súkromnú farmu, kde chovajú Danielo. Čiže aj s tými zvieratkami, aj príroda, aj tu vidíme, boli sme ubytovaní v hoteli, kde bol bazén, čiže mali deti možnosť byť aj v tom bazéniku a tak sa odreagovať, uvoľniť sa. A takisto aj kreatívne dielne, tvorivé dielne, kde pracovali s hlinou a s keramikou. Možno na začiatku sme sa stretli aj s takou otázkou, keď sme začali robiť prvý tábor a sme sa trošku vyrovnávali s tým, keď nás konfrontovali ľudia a teraz ich pošlete naspäť do tohto prostredia. A možno je to tiež taká trošku aj výčitka a sme sa s tým museli tak vysporiadať, ale sme sa rozprávali, lebo tie deti boli v doprovode policajtiek z Ukrajiny, mali doprovod a sme sa s nimi rozprávali. Jednoducho, ich pohľad je na to možno tiež iný. Žijú v tom prostredí, povedia si, a čo, taký je život, to je realita, ale zase videli veľký prínos týchto táborov v tom, že tie deti aspoň tých pár dní mohli byť v pokoji, v kľude. Že mohli počúvať spev vtákov, nemuseli riešiť žiadny problém, mohli byť v tichu. Mohli si užívať to bezstarostné detstvo, kvázi. A bolo to prínosné pre nich. A tým, že vďaka tejto dobe máme sociálne siete, tak my zostávame s nimi v kontakte aj pomocou tých sociálnych sietí a vieme, vlastne, ak by niečo trebalo, tak,
tak vedia sa na nás obrátiť a vedia sa ohlásiť. Takže toto je ten taký druhý veľký projekt terapeutických táborov, kde naozaj rozdávame aj nejaké darčeky, ale hlavne veľa prijatia, veľa objatí. A takisto to bolo aj na tom hraničnom priechode. Veľa tí ľudia, myslím si, že sa im prichádzalo ľahšie do toho cudzého prostredia, ak zrazu cítili to prijatie. Že je tu niekto, kto sa o nich postará, že niekto ich prijíma a niekto ich dokáže aj objať. Možno nič nepovedať, ale len to objatie. No a takisto ešte medzi tým sme potom rozbehli ešte v rámci tejto platformy tretí taký projekt. A to bolo Darček krabici od Topána, ktorý vlastne bolo také vyhlásený, alebo rozbehol sa vo vianočnom období. A cieľ bol najprv, že skúsiť vyzbierať tých 100 krabic, aby tie deti, lebo keď sme v kontakte s tou ukrajinskou políciou, oni majú nejaký zoznam práve tých detí, ktoré osireli, pracujú s nimi a jednoducho zrazu bola otázka, vyzbierame 100 balíkov, 100 krabičiek, dáme to. On však poďme, rozhodíme siete, myslím, že 100 balíkov nie je tak veľa. A tak sme teda rozbehli túto zbierku. A najprv to bolo vianočné potešenie, ale potom sa to naťahovalo aj do nového roka, čiže naozaj to bolo len ten darček krabici od Topánok. A stalo sa tak, že miesto 100 krabic vyzbieraných sme mali 300 asi. A zapojili sa ľudia aj v teda sila tých sociálnych sietí cez policajný Facebook a cez ďalšie organizácie, tak sa zapájali ľudia z celého Slovenska. Pri zbere pomáhali aj teda práve aj úrad a ústredie ekumenskej pastoračnej služby. A tieto balíčky boli priamo zavezené na Ukrajinu a rozdané deťom. Pripravili sme dokonca už aj balíčky pre tie deti, ktoré sme mali na tábore a sme im taktiež boli s nimi v takomto kontakte. Takže vidíme také radosné úsmevy tých detí, ktoré boli obdarované tými balíčkami. Tak to je asi skrátke, hoci to nebolo krátko, všetko za túto našu pomoc. A budem rada, ak ešte tu bude priestor aj pozdieľať sa.